V nasledovnej pasáži si vypočujete reportáž, ktorú som natočil naživo na jednom roľníckom slovenskom družstve. Tento nezvyčajný rozhovor nakrúcaný priamo v kravíne som vložil do tohto programu preto, aby som vám ponúkol zamyslieť sa nad naivnými, nereálnymi predstavami o chove domácich zvierat. Takéto predstavy sa nám pokúša malovať do vzduchu celý náš potravinový systém, žiaľ aj s podporou politických kruhov. A my, poslušný, zhypnotizovaný národ, sme zabarikádovaní v pohodlí našich obyvačiek a s diaľkovým ovládaním na televízor v rukách sme v stave skonzumovať takmer všetko, čo sa v zázračnej skrinke pred nami objaví. V reportáži, čo si tu o malú chvíľu vypočujete, chcem poukázať na neľudské zaobchádzanie so zvieratmi, a to nielen za účelom získavania mlieka, ale aj mäsa, vajec, kráv, ošípaných, hydiny, rýb a vôbec všetkých zvierat. Toto sa deje na jednej strane s cieľom naplnenia si našich žalúdkov a na druhej strane peňaženiek tých, ktorí nám takéto produkty predkladajú na tanier. Ale nemá zmysel len ukazovať prstom na niekoho, kto v úvodzovkách pácha to najväčšie zlo. My sami každý deň rozhodujeme o tom, čo bude v regáloch obchodov a čo nie. Našou voľbou pri kúpe potravín máme okamžite možnosť ovplyvniť nielen náš vnútorný, ale aj celý vonkajší svet. My sami svojím konzumom prispievame k týraniu zvierat. Čím viac mäsa, mlieka a vajec kupujeme, tým viac týranie zvierat podporujeme. Ale poďme k reportáži. Určite to poznáte z dennodennej reklamy na čokolády, syry, na mlieko alebo sladkosti z mlieka. V takmer každej z nich sa objavuje na obrázkoch alebo v krátkych reklamných záberoch naša typická šťastná krava. Kravička, či už je to malina, bučina alebo jahoda. Každá jediná je v týchto reklamách idealizovaná, ako by práve pred pár minútami doklusala z raja, pravda, že priamo z toho kráľského. Vždy je dobre naladená a usmiatá, má prvotriednu nalakovanú frizúru a vyblískané rohy a pravda, že sa celkom uvoľnene bez stresu pasie na bohatej lúke plnej trávy. Slnečko jej krásne svieti nad hlavou, proste doslova mliečna idyla. Ako stvorená na to, aby sme dostali chuť na čokoládu a si ju aj hneď kúpili. Takáto reklamná dojnica pôsobí tak šťastne, že si ani nevieme predstaviť, že by mohla mať nejaké problémy v jej spolužití s nami ľuďmi. Ale ona takéto problémy má, a to veľmi veľké, ako za chvíľu uvidíte. Možno, že niektorí z vás potrebujete aj iné, než len zdravotné argumenty na to, aby ste videli mlieko, mliečne výrobky, jogurty, syry, o ktorých je tu hlavná reč, v reálnom svetle. Možno potrebujete aj iné dôvody na to, aby ste sa stali vegetariánom alebo vegánom, alebo vegetariánkou a vegánkou. A tak vám tu jeden z nich, ale pozor, varujem vás, jeden veľmi z ostrých práve v tomto okamihu púšťam. Nech sa páči, pozrite sa priamo svojim raňajkám, obedu a večeri do očí. Tak si to teda užite. Dobrý deň, vítajte pri počúvaní programu Ako ochorieť zo zdravého mlieka. Presne touto istou vetou, ktorou vás uvítal Jozef v úvode tejto prednášky, takto isto vás srdečne zdravím aj ja. Volám sa Magda, som krava. Jednoduchá, obyčajná, dvojrohá, strakatá slovenská krava. V nasledujúcich minútach vám porozprávam mnoho zaujímavých informácií zo života nás, domácich zvierat. V čase, keď je táto nahrávka zverejnená, som už žiaľ není medzi vami, živými. Pravdepodobne ste ma možno aj niektorí z vás, čo počúvate tento program, skonzumovali. Proste zjedli celé moje zničené liekami, pesticídmi, hormónmi a inými jedmi zakontaminované telo celkom jednoducho po kúskoch v polievke, v hovedzom stejku alebo v hamburgeri. Narodila som sa v kravíne číslo 7, to je šťastné číslo, že? Šťastie som ale v tomto kravíne nikdy nezažila. Celý život som ho ani raz neopustila. Prekvapuje vás to?
Približne 50% kráv chovaných na tejto zemeguli nikdy svoj kravy neopustí. Len polovica z nás má to šťastie, že sa niekedy dostane aj na lúku a teda počas dňa pár hodín zažije slnko nad hlavou. Moje oficiálne meno je MA37/9. Magda je len moje krycie meno pre účely tejto reportáže, aby to tu nepôsobilo s takým odstupom. Život kravy nie je jednoduchý. Vy ste si nás geneticky, hormonálne krížením medzi rasami upravili tak, že sme nútené prakticky celý život produkovať mlieko. To ste nevedeli? Ale prosím vás, je to veľmi jednoduché. Na to, aby sme vám mohli dávať neustále mlieko, potrebujeme sa permanentne celý život nachádzať v stave gravidity. Bez prestávky musíme rodiť nové telatá. Pravda, že naše vlastné deti nedostanú z tohto nápoja ani jedinú kvapku. Ani to ste nevedeli? No to je teda divné. To vám naozaj nepovedali v tých televíznych novinách večer o 7:30? Tak vám to teda bližšie opíšem ja. Hneď ako sa nám narodí mladé tela, vezmete nám ho. Okamžite ho od nás oddelíte. Nikdy vo svojom živote som nezažila pocit byť po pôrode so svojím vlastným synom alebo dcerou aspoň pár sekúnd. Viete, prečo to vy, ľudskí, humánni chovatelia takto robíte? Jednoducho preto, aby sme si my, zvieratá, teda matka a dieťa, nedokázali spomenúť a vytvoriť citovú, emocionálnu väzbu na samých seba. Ak by sa tak po pôrode stalo, žalosť a bolesť v našich srdciach by bola tak veľká, že by sme vás plačlivým búkaním vyrušovali vo vašej dôležitej práci. Okrem toho by u kravy vznikol stres a tá by potom produkovala automaticky menej mlieka. A to by mohli klesnúť vaše zárobky. No to teda nie. Každé mladé tela je okamžite po pôrode oddelené od svojej matky. Následne nás maximálne vydojíte, a to doslova do písmena vycicáte z nás každú kvapku nášho nápoja, ktoré je určené našim deťom a nie vám. Kedysi sme my kravy boli, a to ešte pred 100 rokmi, v stave nadojiť na najvýš 0,5 litra mlieka. Rekord bol, keď niektorá z nás nadojila 1 až 1,5 litra mlieka za deň. Ako je to dnes? Tie najväčšie otrokyne z nás produkujú až 120 litrov mlieka za jediný deň. V minulosti trvala jedna laktačná doba, teda čas, po ktorý sme my, kravy po porode telaťa, boli schopné produkovať mlieko len 5-6 mesiacov v roku. Potom sme si, pravda, že mohli riadne odpočinúť, a to minimálne 6 až 7 mesiacov. Dnes, vďaka vašim genetickým zásahom sme v stave produkovať mlieko dvojnásobne dlhšie, a to v jednom roku celých 10 až 11 mesiacov. Nedožičíte nám v tomto smere žiaden oddych. A preto, aby náhodou nedošlo k tomu, že by ste nás museli krmiť bez toho, že by sme neposkytovali žiadne mlieko, tak nás okamžite i hneď po pôrode vo vhodnú chvíľu veľmi rýchlo oplodnite. Nemôžete si dovoliť ani len jednodňový výpadok. Už pár týždňov potom, ako som vám ja priniesla moju prvú dcéru, ktorú som nemohla po pôrode ani len olízať, bola som znova tehotná a pripravovala sa na ďalší pôrod. Takto si vy, ľudia, zabezpečujete istotu? Istotu, že my, kravy, budeme permanentne rodiť, dojiť mlieko, rodiť, dojiť mlieko, rodiť, dojiť mlieko. Môžete si byť istí, že 50% mlieka, ktoré máte práve teraz vo vašich preplnených chladničkách, pochádza od tehotnej kravy. Po pôrode vidíme matku len tak letmo, kým som sa ja sama spamätala potom, čo som sa narodila, už som bola zatvorená celkom sama v oddelení pre mladé telce. Prosím vás, nepredstavujte si to ako materskú škôlku s anglickou vychovávateľkou a popoludňajšími prechádzkami po zelenej lúke plnej púpavy. Toto je akurát vo vymyslených námetoch na čokoládach. A povedzte sami, kúpili by ste si takúto čokoládu plnú mlieka, ak by na nej bola moja reálna, pravdivá fotografia, ako stojím vo vlastných výkaloch 24 hodín denne priviazaná na reťazi? Moje nohy sa nikdy nedotkli tejto zeme, moje kopytá stáli celý život od narodenia len na betóne, moje oči nikdy nevideli svetlo slnka, na najvýš tak jeho odraz cez okno na maštali.
Toto je reálna pravdivá fotka minimálne polovice kráv tohto sveta. Takáto fotografia by sa mala objaviť na každom obale s mliekom alebo v reklame, v ktorej ste navádzaní na tvorbu zisku pre tých, ktorým je ukradnuté, akým spôsobom sa mlieko a mäso od zvierat získava. Každá z nás novonarodených sme boli ihneď po pôrode zatvorené bez možného prístupu jedna k druhej na minimálnom priestore. Viete, aká je to plocha? Je to drevená alebo väčšinou železná klietka, v ktorej sa nedokážeme ani len otočiť okolo svojej vlastnej osy. Dokážete si predstaviť, že by vaše malé deti vyrastali na ploche, ktorá je menšia než akákoľvek búda pre psa? Bojíte sa predstaviť si to? Ale, prichádza na vás mdloba, čo len pri pomyslení na takéto niečo. Vaše deti a v klietke? V mojich 15 mesiacoch ste ma prvýkrát oplodnili. V 24 mesiacoch som vám priniesla prvé tela. Nazvala som ju Helenka. Jej meno zostalo len mojej fantázii. Helenku som nikdy nevidela. Viem, že tu bola. Veď som ju nosila v bruchu, ale hneď po pôrode ste mi ju zobrali. Presne tak, ako ste zobrali mňa mojej mame. Následne každá z nás produkuje mlieko, a to približne 9 mesiacov. Pravda, že som medzi tým bola už dávno pripustená ku vášmu inseminačnému technikovi. Poviem vám, ten váš inžinier, to je chlapík šikovnejší než akýkoľvek bík. Ten zaručí, že otehotneme, aj keby sme nechceli. A ak by niektorá z nás otehotneť nemohla, i hneď je vyradená a zabitá na mäso. Predsa tu nebudete držať kravu, ktorá vám zapričiňuje prestoje. Ako sami vidíte, máte všetko perfektne naplánované, asi 6 týždňov krátko pred mojím druhým pôrodom a pomocou liekov a hormónov doslova chemicky uzemníte, zabrzdíte, zariadíte, aby som prestala produkovať mlieko. Vo veku asi 3 rokov som vám porodila ďalšie tela. Bol to syn, nazvala som ho Bučko. Nemusím vám dúfam viac opisovať, že ste mi ho hneď zobrali, že sa nemohlo môjho mlieka ani raz napiť, že ste ma hneď krátko po porode umelo oplodnili, proste celý ten kolotoč dookola. Bučka ste okamžite naložili na nákladné auto a krížom Európou transportovali priamo do blízkosti bytunku. Mal smolu, tak ako milióny iných krávskych chlapcov. Krávski chlapci nedoja mlieko. Musel zomrieť krátko po pôrode celkom mladý. Máte záľubu papkať mladé, detské, telacie mäsko a Bučko vám ho odovzdal. Bez ohľadu na to, či chcel alebo nie. Dúfam, že vám chutilo. Ja viem, toto všetko sa vám veľmi, ale veľmi zle počúva, že? Niektorí z vás máte chuť vypnúť toto CD. Tak ho vypnite! Urobte tak a zostaňte žiť v nevedomosti a naivite. Nechajte sa ďalej manipulovať ako stádo oviec. Tie skutočné ovce za to nemôžu, ale vy ľudia máte možnosť túto manipuláciu ukončiť, a to okamžite, ak chcete. Pri 3. laktačnom období prichádzam na hranicu mojich maximálnych síl. Odteraz ide môj výkon nadol. Dokážem tu zvládnuť tak na najvýš 2 ďalšie obdobia. Možno si niektorí z vás poviete, ale Magda, čo je to 3-krát porodiť? Ale vezmite si to tak trochu matematicky. Pôrod, oplodnenie, laktácia, pôrod, oplodnenie, laktácia, pôrod, oplodnenie, laktácia, a to všetko v 10 až 11 mesačnom intervale, čiže môj čas na oddych je na najvýš 1 až 2 mesiace. Aj v týchto 2 mesiacoch som ako pod drogami z chémie, čo do mňa sypete. Po 4., maximálne 5. laktácii sú moje síly tak slabé, že množstvo mlieka, ktoré nadojím, je pre vás neekonomické. Dokázala som dojiť až 5 laktačných období a tak sa zmestiť do vášho finančného programu. Mnohé moje kolegyne, ktoré sú slabšie a nestíhajú vaše ciele naplňať, museli dávno z maštale odísť. Pravda, že nie do kráľovského neba, to vám je dúfam jasné, ale priamo do vašej ladničky, priamo na vaše taniere. Poviete si možno, prosím ťa Magda, nepreháňaš to tak trochu s tou reportážou? Pozrite, ľudia, ja neviem, čo znamená preháňať, ja nepatrím ku vám normálnym, nanormovaným ľuďom. A ak si predsa len myslíte, že príliš preháňam, pozrite si dokumenty priložené k tejto prednáške, ale upozorňujem vás, pozerajte si tie filmy len sami, bez prítomnosti vašich detí. Ak by to totiž tieto uvideli, garantujem vám, že by sa zdráhali piť naďalej vaše zdravé mliečko. Ak by vaše vlastné deti videli spôsob zaobchádzania s nami a náš krutý život za účelom vašej pár minútovej lahody pri obednom stole, odmietali by s vami rodičmi spolupracovať.
predchádzajúcich generáciách sa moji predkovia dožívali 15 až 20 rokov. Toľko rokov s vami ľuďmi, to bol prekrásny kráľovský život. Je pravda, že sme museli veľa pracovať. Ťahali sme na roliach vaše pluhy, brány, vozy, ak bolo treba. Je pravda, že sme hladovali. Ale vaši predkovia, vaši otcovia a matky tí dreli ako múle s nami zvieratami presne takto isto ťažko a lopotili sme spoločne bok po boku. A vaši dedovia a babky, vaši predchodcovia hladovali takisto rovnako ako aj my. To sme boli ešte skutočné zvieratá a vaši predkovia si nás vážili a s vďačnosťou sa o nás starali. Vy ste nás ale dokázali zmeniť na stroje. Sme pre vás len prostriedok peniazom, nič viac. Otroci na produkciu mlieka, my už nie sme žiadne kravy. Sme len produkčné jednotky. Tak nás aj nazývate vo vašich odborných kruhoch a tak sa o nás aj bavíte, len ako kuse mesa, ktorý produkuje vaše jedovaté mlieko a vaše zakontaminované BSE meso. A potom sa čudujete, že sme dostali chorobu šialených kráv. Vy by ste z toho všetkého nezošaleli. Šialené ľudstvo produkuje šialené kravy a šialené kravy produkujú šialené mlieko a mäso. Vy surovo zabíjate nás zvieratá a naše jedovaté mäso a produkty zabíjajú vaše deti a vás samých. Čo by som vám chcela na záver odkázať? Chcela by som vás zobudiť. Nerobím si žiadne veľké ilúzie a viem, že väčšina z vás tieto moje slova tak či tak neberie vážne. Mnohí sa nad mojim vystúpením v tejto reportáži len usmievate. Nič vám nevyčítam. Ja vás chápem. Ste len obyčajní, normálni, bežní ľudia. Ale ak chcete, máte možnosť zobudiť sa a podrásť. Máte možnosť rozmýšľať o tom, čo robíte. Máte možnosť slobody nad sebou. A tak máte možnosť vrátiť slobodu aj nám, zvieratám. Ak tak niekedy urobíte, tak sa my staneme opäť vašimi kamarátmi, vašimi priateľmi. A kamarátov a priateľov vysoko vyspelí ľudia nejedia na obed v guláši. Ďakujem vám z celého kráľovského srdca, že som sa smela zúčastniť tohto programu. Ďakujem vám z celej mojej kráľovskej duše, že som vám smela doniesť tieto informácie od nás, od zvierat. Vaša úbohá, teraz už aj nebohá, Magda. Tak, to som opäť ja, Jozef. Tentokrát už nie z Kravína, ale od písacieho stola. V čase, keď spracovávam tento preklad z nahrávky z Máštale, je Magda dávno pod zemou, teda vlastne ona nie je pod zemou. Nič z nej neostalo, celú sme ho zjedli. Jej príbeh ale na tomto mieste nekončí. Ja viem, že vás miestami a teraz dokonca aj s posilou, s mojou bývalou kamarátkou Magdou, riadne bolestivo podpichujem. Ale chcem vám to, keď sme to už s Magdou začali, dopovedať celé až do konca. Tu prichádza ďalší nášup. Nebojte sa, zmiernim trochu tempo a aj výrazové prostriedky. Následujú skutočne už len informácie, žiadne veľké emócie. Magda patrila medzi bežné priemerné kravy. Je to skupina zvierat, ktoré nadoja denne približne 20 až 40 litrov mlieka. Tieto kravy sú na tom relatívne najlepšie. Dožívajú sa veku až rekordných 6, niekedy 7 rokov. Ich predchodkyne, ako viete, tu žili 20 až 25 rokov.
Obrovský stres spôsobený neustálým striedaním pôrod, laktácie zapričiní, že už po 3. a 4. laktácii strácajú výkon čo do množstva nadojeného mlieka. Ak sa dostávajú pod určitú neekonomickú hranicu, tak sú ihneď vyraďované na bytunok, jednoducho sa finančne neoplatí ich viac držať. Náklady na ich chov sú drahšie ako zisk z mlieka, z ktorých spadol pod stanovenú kvótu. Okrem toho ale je tu ďalšia kategória kráv. Táto vysokovýkonnostná skupina nadojí denne 40 až 50 litrov mlieka. Život týchto zvierat je v porovnaní s Magdou podstatne horší a kratší. Tieto zvieratá musia nadojiť v prvej laktácii aspoň 7000 litrov mlieka. Ak to nezvládnu, sú okamžite zabíjané, sú proste neekonomické. Nedokážu si na seba zarobiť, preto musia byť porazené a ponúknuté na tanier. Takéto vysokovýkonné dojnice sú v niektorých chovoch dojené až 3-krát denne. Dožívajú sa na najvyš 4, možno niektoré 5 rokov, a to tiež len tie šťastné, ktorým sa podarilo držať latku pri dojení. Treťou skupinou kráv sú turbokravy. Majú dojivosť 60 až 100 litrov mlieka za jediný deň. Spomeňte si, že pred 100 a viac rokmi nadojila priemerná krava od 4 decilitrov do maximálne 1,5 litra mlieka za deň. Turbokravy zvládajú 60 až 100 litrov mlieka za deň. Tieto zvieratá sa dožívajú na najvýš 2 až 3 roky. Je to typický kapitalistický štýl chovu, je odrazom našej skorumpovanej ľudskej duše. Na zvieratá sa tu neberie absolútne žiadny ohľad. Tu zvieratá viac neexistujú. Je to len akési živé mäso v kuse kože uviazané na doživote na reťazi. Takéto kravy nedokážu vôbec vychádzať von z maštale. Mnohé z nich majú také obrovské vemená, že ich musia mať podopierané kovovými držiakmi, ináč by sa utrhli od ich tela. Takže vlastne obrovskú časť života stoja na nohách. Sú pripútané na pár metroch štvorcových. Predstavte si to vo vlastnej hlave, že žijete život v klietke, kde vám železná konštrukcia drží časť brucha, teda aj celé telo v jednej a tej istej polohe. Ináč v klietkach žijú obdobným spôsobom milióny iných zvierat, a to nie len tie na mäso a mlieko, ale aj zvieratá v cirkusoch, zvieratá v zoologických záhradách a iných zariadeniach, ktoré tu trpia len a len preto, aby sme sa my, ľudia, na nich pobavili pár minút, raz, dvakrát za náš život. Najväčšia tragédia na tom je ale tá, že ku týmto zábavám prinášame naše vlastné malé deti a týmto nič netušiacim bytostiam sprostredkovávame programy, na základe ktorých vyrastú presne také isté necitlivé bytosti, ako sme my sami, ich hrdí, vyspelí rodičia. Ale už som vás dosť natrápil smutnejšou stránkou chovu kráv a tak tu budem pomaly končiť. Dodám len, že je tu ešte jedna posledná, 4. kategória, a to sú klonované kravy. Normálna zdravá myseľ, ktorej zostalo aspoň štipku ľudského rozumu, nemôže v prípade takýchto zvierat zostať pokojná. Je to perverzný spôsob, akým sa ľudská rasa predvádza, ale pred kým? Isté, že len a len pred samým sebou. Je naozaj na zamyslenie, či mlieko z takto získaných zvierat možno vôbec považovať za potravinu. Tieto zvieratá nadoja až 120 litrov mlieka za deň. Pýtam sa vás teraz všetkých, ale naprosto vážne. Skutočne stojíte o takýmto krvilačným spôsobom získané mlieko a mäso? Naozaj to chcete naďalej svojim konzumom, a to odhliadnúc od všetkých chorôb, o ktorých sme si hovorili, naďalej podporovať? Ste fakt toho názoru, že je správne týmto smerom viesť aj vaše vlastné deti? Naozaj si myslíte, že je to v poriadku smerovať váš ďalší život touto cestou? Prosím vás, neodpovedajte mi. To môže byť veľmi nebezpečné. Neodpovedajte mne ani nikomu inému, ak chcete. Dokonca nemusíte odpovedať ani sami sebe. Stačí sa tváriť, že ste prepočuli niektoré pasáže v tejto prednáške a život ide v pohode ďalej. Možno sa niektorým z vás javí, že som tu príliš jednostranne opísal mlieko. Možno si poviete, Jožo, ja ťa chápem, myslíš to určite dobre a aj zámer bol janošický, ale nie si ty tak trochu taký snílek? Stojíš ty sám vôbec na pevnej zemi? Neprehnal si to tak trochu? Nie je to všetko jemne prifúknuté, nemáš ty sám nasadené ružové okuliare? A nefunguješ aj ty náhodou v tomto systéme, na ktorý v programe občas podrývačne narážaš? A čo tvoja vlastná životospráva a zdravie? Odpoviem vám na všetky tieto vaše možné otázky.
Občas mám nasadené ružové okuliare. Dúfam, že som vás nesklamal, ale ja som len človek z mäsa a kostí a ja sa len vyvíjam. V tejto prednáške som to miestami rapidne prehnal a to naprosto úmyselne, dúfam, že sa mi to dobre podarilo, mimochodom viackrát som sa vám k tomu priznal. Stáva sa mi z času na čas, že nestojím na pevnej zemi a mám pocit, že neviem, kde som. A pravda, že mnohokrát rád utekám do svojich snov, tu načerpám silu a znova sa vraciam na zem. A moja životospráva? Pred pár rokmi bola taká katastrofálna, že si to ani vo sne viac nechcem predstaviť. Ja som moje zdravie doslova ignoroval. Následne prišlo osvietenie, a to hlavne z dvoch smeroch. Na jednej strane viaceré zdravotné problémy, nadváha a iné zdravotné vážne ťažkosti, signály v zmysle Jožo, pozor, rob niečo, lebo o chvíľu zhoríš ako stoch smradľavej slamy. Pričom to najhoršie na tom nebude fakt tvojho odchodu z tohto sveta. Čo tam po smrti? Tá príde tak či onak. Ale čas, po ktorý tu v chorobách na ňu budeš čakať, ten, ak sa nespamätáš, ťa veru neminie a ťa môže veľmi veľa stáť. Na druhej strane to boli informácie, vedecky podložené, rozumné, nevyvratiteľné údaje, ktoré mi jasne oznámili: pozri sa, veci sa majú takto a takto. A ty, ak chceš, si ich naštuduj a sa podľa nich zariaď, tak ako si myslíš, že je to pre tvoj život správne. Ale ak ich budeš naďalej ignorovať a nič nezmeníš, tak je možné, že padneš na nos. Mne osobne to našťastie svítlo. Záplo mi to, aj keď to trvalo pomerne dlho a ešte ani dnes sa moje kotrbe nesvieti všade tam, kde by som si to želal a ako by som si to želal. Ale pracujem na tom. A našťastie bolo moje telo v štádiu, kedy sa ešte samé dokázalo ako tak zrepasovať. Dnes sa cítim o 20 rokov mladší a späť ma nikto nedostane ani párom volov. A teda aj v tomto smere, ako sa mi počujete, nie som nejaká výnimka. A posledná odpoveď: je tiež pravda, že aj ja som sám článkom celého tohto chorého systému. Ja sa v ňom tiež nachádzam a z neho aj žijem. Aj samotný tento program je ponúkaný za peniaze a nie za lásku k blížnemu. Aj produkty uvádzané na webovej stránke sú tiež sprostredkovávané v zmysle momentálnych ekonomických a spoločenských pravidel. Hoci si myslím, že tieto pravidlá stoja akurát tak za kočku. Celý systém, reklama, politici nás nabádajú a povzbudzujú k tomu, aby sme medzi sebou navzájom súťažili, predbiehali sa, pretekali či už o slávu, peniaze, pracovné príležitosti alebo neviem čo všetko. Celý systém, politici, obchod, reklama nás nahovárajú využiť výhody a benefity, ktoré sa nám núkajú pred nimi a reagovať rýchlejšie než ostatných, tých druhých musíme predbehnúť, musíme byť lepší a rýchlejší, úspešnejší než tí druhí. Ak je toto to, čo nás má v budúcnosti spájať, spolupráci a väčšiemu porozumeniu, tak nech mi do rána narastú kráľské rohy. Ako vidíte, sme všetci na jednej lodi. A tá sa zjavne potápa a my sa zatiaľ nevieme dohodnúť na tom, ako zevakuovať podľa možností všetkých pasažierov a nielen tých bohatších a silnejších. Čo sa mňa týka, rozmýšľal som nad možnosťami pre tých, ktoré si programy obdobné tomuto finančne nemôžu dovoliť. Ponúkam vám takéto riešenie. Pricestujte ku mne, ak chcete. A pomôžte mi s niektorými prácami okolo domu, napríklad pokosiť trávu, posušiť seno, narezať na cirkulári drevo, potom ho ručne nasekať, pripraviť na kúrenie alebo umyť okná na dome. Za ten čas, čo mi u mňa takto doma pomôžete, môžem pre vás ja písať prednášku. Mne jedno, akú chcete. Takto si to môžeme vymeniť. Ak nemôžete docestovať, nevadí. Tak vám ponúkam spoluprácu na diaľku, napríklad cez počítač. Naučte ma niečo, trebárs cez Skype, ovládanie nejakého programu. Viem vám ich vymenovať desiatky, čo by ma zaujímali. Alebo inú administratívnu prácu. A ja pre vás napíšem prednášku. Zatiaľ to ináč nejde. A predsa, povedal som si, možno sú medzi vami takí, čo sú na tom naozaj finančne veľmi ťažko. Tu je moja ponuka, týkajúca sa doplňujúcich informácií, ak nejaké potrebujete, prípadne ďalších doplňujúcich programov, ktoré pripravujem v budúcnosti.
Zavolajte mi, ak chcete, a ja vám venujem koľkokoľvek času si želáte absolútne bezplatne. Odpoviem vám na každú jedinú otázku, ktorú máte bez akýchkoľvek vašich záväzkov. Nemusíte sa mi dokonca ani predstavovať vašim menom, nepotrebujete sa registrovať na mojej stránke, ani si nič kúpovať. Nehovorte mi, kto ste, čo ste, odkiaľ ste. Som v stave sa s vami rozprávať celkom anonymne. Mám ale jednu podmienku, na ktorej trvám. A tento aspekt som sa za posledné roky naučil pomerne precízne odsledovávať a ak sa objaví v rozhovore s inými, tak potom veľmi rýchlo utekám, a to doslova do písmena fyzicky. Som v stave sa s vami rozprávať, len ak máte skutočný záujem o vec, len ak je definitívne navonok zjavné, že to, čo práve teraz chcete naozaj celým svojim srdcom, celou vašou bytosťou. Ak takýmto skutočným ohňom horíte, tak tu nie je diskusii o peniaze. Ak takto iskríte, tak sa potrebný čas nájde, aj keby to bolo akokoľvek ťažké. To boli zodpovedané vaše možné otázky. A teda ja sám, ako vidíte, som s vami na potápajúcom sa Titaniku. Ak ste si ma zatiaľ nevšimli, tak sa pozrite smerom dole, tu dole. Haló, tu, kde sa už špic lode ponára pomaly priamo do mora. Vidíte, pozrite tým smerom dole, stojím tu po kolená vo vode, trasiem sa od zimy s rozšklabenou hubou a mávam vám na rozlúčku ružovým prvomájovým mávatkom, na ktorom sa hompála nafúknutý veľký balón. O malú chvíľu tento balón splasne a my sa dúfam opäť všetci ocitneme v realite. Dovidenia, do počutia v lepšom a zdravšom svete.